Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb Merchant aplikácií. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujete prihlasovacie údaje. V prípade Raiffeisen Bank to bude vaše číslo klienta a heslo, ktoré používate v internet bankingu. Everyfin Merchant aplikácia je vytvorená spoločnosťou Usability Engineering Center SRO. Preto v banke udeľujeme prístup tejto spoločnosti, pod ktorú spadá aj Merchant aplikácia. Ďalej tu napríklad aj digitálna peňaženka Everyfin Wallet aplikácia, ktorú budú používať vaši zákazníci. Informácie o účte sprístupníme zadaním kódu, ktorý dostaneme v SMS správe. Kód skopírujeme a vložíme do poľa v pôvodnom procese v banke. Stlačíme odoslať. Následne sa načíta stránka s udelením súhlasu pre vaše účty. Vyberieme pole Povoliť prístup pre všetky účty. A následne tlačidlo Povoliť prístup. Proces sme úspešne dokončili a môžeme pokračovať. Následne budete automaticky presmerovaní z banky späť do Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné informácie. Skontrolujeme, či sú správne. Ak sa nezhodujú, zmeníme ich a stlačíme pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali účet, ktorý chceme používať ako predvolený. V našom prípade máme pripojený účet len jeden. Vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplnením produktového katalógu.